Dobrý deň, Slováci. Vítam vás v mojom programe. Dnes som sa rozhodla urobiť program na určitú vec, alebo látku, alebo produkt, ktorý vlastne je veľmi škodlivý a bohužiaľ jeme ho každý deň, niekoľkokrát denne, takmer všetci. Už pravdepodobne titulok vám prezradil, že sa jedná o mlieko. Takže prejdeme hneď k veci. Prečo sa mlieko vôbec nachádza, kde sa nachádza, odkiaľ pochádza a na čo je dobré, vám hneď prezradím. Takže, každá jedna samica, či je to človek, alebo či je to nejaké zviera, keď otehotne, po narodení zvieraťa, alebo človeka, by som chcela povedať, tak sa mliečne žľazy začnú produkovať mlieko. Samozrejme je to preto kvôli tomu mláďatku alebo kvôli tomu bábätku, aby mohlo dobre rásť, aby sa dokázalo dobre vyvíjať a malo dostatok živín. Pozrime sa v prírode, či sú tam iné zvieratka, ktoré pijú mlieko iného druhu. Že by sme mohli si povedať, že veď to sa deje normálne v prírode. Neexistuje iné zviera, ktoré pije mlieko z iného zvieraťa, pokiaľ nie je k tomu donútené, niekým iným. To neexistuje. My ľudia pijeme ľudské mlieko, keď sme maličkí, keď rastieme, do určitého veku. Je to zhruba do jedného roka. Je to bohužiaľ do iba jedného roka, pretože tak sme boli naučení, tak nám to bolo povedané, že tak je to správne. Ale pozrieme sa na tie reflexy, pozrieme sa na výskum, a ako dlho by vlastne malo dieťa piť naše mlieko. Vedci zistili, že mliečne zuby začnú vypadávať v čase, keď dieťa stráca savý reflex. To znamená, do 6. 7. roku života dieťaťa by sme mali kojiť. Možno nie plnohodnotne, mali by jesť aj niečo iné, ale do toho veku by vlastne naše deti mali dostávať mlieko. Materské mlieko. A my sme sa z určitého dôvodu, pretože nám to niekto povedal, rozhodli, že chceme jednoducho vysadiť mlieko, materské mlieko, naše materské mlieko chceme vysadiť z našich detí a dať ich krávské mlieko. Prečo sme to urobili? To iba Pán Boh vie. Ale tam nechcem zachádzať, chcem povedať. Keď sa tento savý reflex stráti, naše telo ostane laktóze netolerantné. Vlastne my nedokážeme, naše telo nedokáže vytvoriť laktózu, čiže nedokážeme spracovať mlieko. Akékoľvek mlieko, či je to kraské, či je to syr, či je to jogurt, my ho nedokážeme spracovať poriadne. Čiže ten voľný proteín, ktorý sa nachádza v mlieku, v jogurte, v syre, potom blúdi v našom tele, čo nám robí iba neplechu a problémy so zdravím. Tak vám to poviem v takom ľudskom jazyku. Takže, ideme ďalej. Prečo pijeme kravské mlieko a myslíme si, že je to dobré? Odjakživa nám bolo povedané, že potrebujeme vápnik, že potrebujeme bielkoviny, že potrebujeme vitamíny z mlieka, že to je veľmi dobré pre nás a že tie kravy sú z toho úplne nadšené, že nám tak pomáhajú a tak ďalej. Je to pravda? Nie, nie je to pravda. Ani z jedného jediného meritka to nie je pravda a hneď vám vysvetlím prečo. Človek od narodenia sa vyvíja až zhruba do 25 rokov. Nie je presne určené dokedy, ale rast človeka sa zastaví v zhruba 20-ke, 18-20, a vývoj mozgu zhruba v 25-ke. To ešte stále nie je človek úplne vyvinutý, pretože ešte sme stále úplne taký, úplne, že druhá puberta. Ale o tom potom. Takže v tom prípade naše telo rastie veľmi dlhú dobu a veľmi malú veľkosť.
Pretože my nie sme nejak veľkí. My nie sme jak dinosaurusi, alebo čo. My nie sme jak veľkí ako kravy, alebo byky, alebo čo ja viem. Kráva. Keď sa jej narodí teliatko, to teliatko sa narodí o veľkosti zhruba 45-50 kg. To už je zhruba veľkosť človeka. Dospelého človeka. Čiže si predstavte, že koľko proteínov musí vyprodukovať tá kravička do toho mlieka, koľko vápnika, aby to teliatko rýchlo narastlo do 1, 2, 3, do 3 rokov zhruba, aby do tých 3 rokov narastlo do tej obrovskej veľkosti kravy. Veď to je neuveriteľná veľkosť. Čiže tam je iný pomer tých proteínov, je v krávskom mlieku, a v krávskom mlieke, púke. A iný pomer je v ľudskom mlieku. Takže evidentné je, že keď pijeme krávske mlieko, nie, že je to len nevyhovujúce, čo sa týka našej veľkosti. Je to nevyhovujúce, čo sa týka našej genetiky takisto. Pretože nie je pre nás určené. Je cudzie proteíny v našom tele spôsobujú iba choroby. Spôsobujú zlyhávanie ľadvín, spôsobujú rakoviny, spôsobujú obrovské množstvo chorôb. Každý proteín, ktorý dostaneme do tela, a keď, ako som povedala, že to robíme zhruba 3-krát denne, minimálne, že zjeme nejaký mliečny produkt, tak vlastne sa držíme v nízkom štádiu zápalu. Takže tam je pár vecí o tom, že prečo nie je mlieko zdravé. Ďalej, keď vám niekto povie, že máte kyselinu napríklad, alebo do vás pálí žaha, sa hovorí, aby ste si dali mlieko, prosím vám, hneď utekajte od toho. Je to veľmi nebezpečné. Táto vec sa nedá zastaviť mliekom alebo akýmkoľvek iným spôsobom. Tam sa jedná o radikálne zmenenie stravy. Ďalej, kde ešte používame mlieko? Deťom mlieko. Neuveriteľné množstvo rakoviny u detí na Slovensku. Neuveriteľné množstvo rakoviny u dospelých ľudí. A každý jeden pacient, ktorý má rakovinu, mu zistia obrovské množstvo proteínov v moči. Tieto proteíny sa neodburávajú z vášho tela, váš osobný proteín. To je proteín, ktorý zjete, ktorý máte prebytok, ktorý vám škodí. A presne to sa deje vo vašom tele. Je to veľmi nebezpečné piť mlieko, prakticky je to bomba, by som povedala, vo vašej chladničke. Ako som čítala, videla som určitú štúdiu tam. Je to bomba vo vašej chladničke a je to veľmi nebezpečné piť mlieko a mliečne výrobky. Chápem, bude sa vám zdať veľmi radikálne zmeniť niečo, kto vám niekto povedal, že toto je zlé. Ale mali by ste sa opýtať jednu otázku sami seba. Viete, že fajčenie škodí. Dali by ste cigaretu vašim deťom? Vy si ju dajte. A dali by ste ju vašim deťom? Ja nie. Viete, že máte v pohárku jed. Povedzme, že by ste vedeli, že mlieko je jed. Vypili by ste ho? Mlieko je jed. Je to také jednoduché. Mlieko je jed. Je veľmi nezdravé. Sú všelijaké náhrady mliečné. Môžete mať rýžové mlieko, môžete mať sojové mlieko, môžete mať kokosové mlieko, môžete mať mandlové mlieko, lieskových orieškov mlieko. Akékoľvek mlieko sa nachádza už teraz. Náhrady mlieka, pretože sme zvyknutí piť mlieko. Takže máme aj náhrady na to, aby sme hneď nezbláznili. Sú tam aj jogurty z týchto produktov. Človek sa nemusí úplne vzdať mlieka, ale človek by si mal uvedomiť, čo a akú strašnú problematiku to vlastne vytvára v našom tele iba pitie mlieka a jedenie mliečných výrobkov. Tak, dúfam, že budete mať niečo z tohto videa. Prosím vás, napíšte mi, alebo okomentujte, alebo sa opýtajte, čo chcete vedieť. Pravdepodobne som nepovedala všetko, čo som mala povedať. Možno to spomenem v druhom videu.
Takže idem urobiť ďalšie video, to bude pravdepodobne na vajcia, na cukor a na oleje. Takže teším sa na vás na budúce, majte sa pekne, dovi, do po.